No poď, chlapče. Poď medzi nás. Ja z teba niečo vytrieskam. Akože sa to voláš? Vendo. Vendo Čákovčík. Vendo. Zaujímavé meno. Otec bol uhorský Turek. A mama neznáma. Ty si nemal maminku? Nie. No poď, zlatúšik môj. A tak som objavil zbojnícke polienko, z ktorého som sa rozhodol vystrúhať majstrovské dielo, Kunštuk. Videl som tu jeho ambíciu v očiach. Bol som Leonardo a on môjim kusom surovej neopracovanej žuly.